Súťaž Do práce na bicykli sa v Poprade rozbehne aj tento rok. Pre koronavírus sa však posunuli termíny. Kým vlani súťažiaci zbierali kilometre už v máji, v tomto ročníku budú až v septembri. Zaregistrovať sa do celonárodnej súťaže môžu záujemcovia už v týchto dňoch. Do súťaže Do práce na bicykli sa v Poprade každý rok zapája väčší počet záujemcov a podporovateľov ekologického spôsobu dopravy. Aj tento rok bude príležitosť prekonať doterajší rekord. Na základe rastúceho záujmu sa mesto Poprad rozhodlo opäť zapojiť do celonárodnej súťaže Do práce na bicykli. Minulý rok sa do tejto súťaže zapojilo 163 obyvateľov, ktorí najazdili zhruba 15 000 kilometrov a tým prispeli k zlepšeniu ekologickej situácie v našej samospráve. Registrácia je spustená na webovej stránke doprace-na-bicykli.eu. Prihlásiť sa môžu len týmy. Registrovať sa môžu dvoj- až štvorčlenné týmy, ktoré vytvoria zamestnanci z rovnakých firiem, inštitúcií alebo organizácií so sídlom v meste Poprad. Samotná súťaž sa rozbehne až po prázdninách. Kilometre sa budú zaznamenávať v septembri počas celého mesiaca. Registrácia tímov je možná až do 7. septembra. Každý súťažiaci sa môže zaregistrovať iba jedenkrát. Bicykel nie je podmienka, počíta sa všetko bez motora, aj kolobežky, kolieskové korčule či elektrobicykle. Prihlásiť sa môžu dokonca aj tímy študentov z rovnakej školy. V deň začiatku kampane však musia dosiahnuť vek minimálne 15 rokov. Pevne veríme, že tento rok sa počet súťažiacich ako aj kilometrov oproti vlaňajšku navýši. Tento rok celonárodná súťaž oslovuje ešte väčšiu skupinu obyvateľov. Vek súťažiaceho môže byť dokonca aj nižší ako 15 rokov. V tomto prípade je dieťa povinné jazdiť do školy alebo škôlky v sprievode osoby staršej ako 18 rokov.